Nehodu kolóny premiéra Dzurindu za Belehradom neprežili dvaja ľudia. Stovky demonštrantov zablokovali všetky vchody do macedónskeho parlamentu. Poslanec Milan Ištván oficiálne potvrdil, že gejovia sú aj medzi členmi strany Demokratickej ľavice. Dnešné televízne noviny s Anetou Pariškovou a Patrikom Švajdom. Dobrý večer. Dobrý večer. Predseda vlády Mikuláš Dzurinda sa dnes... Sme práve pred Maťovou izbou a ideme sa ospýtať na tatu. Vy kokoj. Čaute. Práve sa nachádzame pred Peťovou izbou a ideme sa ospýtať na tatu. Nazdar, Peťo! Peťo! Počkaj! Peťo! Počkaj! Peťo! Počkaj! Povedz nám niečo o tate. Takú postavu nepoznám. Ale tatu, však ju poznáš. Aha, práve pri tebe, pri tebe. Havata! A teraz sa spýtame ďalšieho človeka, čo si myslí o tate. Počkaj. No? VCF. Čo si myslíš o tate? Čo? O tate? Počkaj. Google.sk Tata. Á, to je ten úplne super program. Úplne na... že pecka. Tak, sme tu pri ďalšej časti nášho príbehu o skvelej tate. A práve ideme hľadať nejakého človeka, o ktorého by sme sa spýtali, čo nám povie o tate. To bude on. Dobrý deň. Počkaj. Čo nejdeš ty? Nemáš oheň? Počkaj. Mám. Nechaj. Mohli by ste nám niečo povedať o tate? Nemáš 20 centov? Nemám, ale... A čo tak za pivo? Kde? Pivo? Áno. Môžete nám niečo povedať o našej skvelej tate? O kom? O tate? Tú tatu som ešte nepil. Ale môže byť dobrá. Ďakujeme. Tak, práve počujem ďalších ľudí, ktorí by nám mohli povedať o tate. Ideme sa spýtať. Čo chceš? Dobrý deň, môžete nám niečo povedať o tate? Čo? Taký tu nepoznám. A čo si? Skupina Grupáč. Tak zapadrobne ti vrátim a neskončí deň. To na nič môj život dáti. Pícha, spokojno sa mlátim. Naskoča leď, veď tá ti dá krídla. Dýchaj, hladina sa zvýhla. Naskoča hneď, veď sa cvičili do prší. Je son, čo tam tu vystrajate? Celé nové bývanie ste mi urobili z toho neporiadok. Ale už aj jablčka oberať, pojdem. Odchod. Zdravím, dnes je tu zase môj blog. Tak, ako ste si požadovali. Dnešná otázka sa týka
svetu make-upu, však čoho iného. Takže, zásadná otázka na internete na dnešnú tému je... Kto je tata? Viete to? Vy asi áno, ja nie, ale dočítala som sa, že tá slávna taterka, tá čo robí vlasy, tá čo robí make-up, tá čo robí všetko, proste chápete, ona je úplne tutová. No a ja som blondína, no čo nerobím, takže všetci už viete, kto je tata, tak sa držte táty a pozerajte môj blog. Ľubím vás, kvietočky. Čo si myslíš o tate? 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 To je tá dobrá pesnička. Ach bože. Čo si myslíš o tate? Haló, čo si myslíš o tate? Tak ahoj tata, dovol mi povedať pár slov. No v prvom rade sa ti chcem ospravedlniť za tvoju fake oslavu. Bol to môj nápad, pretože sa donieslo, že ty nechceš oslavu. Tak ti spravíme dve, čo budeme trocháriť. No, ďalej, chcem sa ti veľmi poďakovať za to, že vždycky si pri mne stála, vždycky si mi pomohla, keď som to potreboval. Vždy som sa na teba mohol obrátiť úplne s hocičím. Proste si človek, ktorý pre mňa strašne veľa znamená. Naozaj si mi dal veľmi veľa. No, a tak, dovol mi, aby som ti poprial všetko najlepšie, veľa zdravia, pekných chvíľ strávených s úsmevom. Hlavne ostaň tým človekom, ktorým si a nikdy sa nezmeň, pretože to by bola veľká škoda. Proste chceme ťa takú, s akou chodíme von doteraz. No, čo také. Mimochodom, natáčam to doma v deň tvojej fake oslavy a mám tu bordel ako v tanku, ale vieš čo, natáča sa mnou aj Alois, ktorého ti ukážem. Počkaj. No. Aha. Alois, popraj tate, vidíš ho, tam je, aha. Alois, popraj tate. Dobre, je to ignorantské hovado, no. Je mi ľúto, nič ti nechce povedať. Už som ho naučil pár slov, ale všetko najlepšie ešte raz. Všetko najlepšie, tata. Prajem ti veľa šťastia, zdravia, veľa úspechov v škole. Dúfam, že ešte budeš tetovať. No vie o tom, že mám kúsok z teba na mne, tak budem typujem, že ešte budem chcieť niečo, ak by si bola taká dobrá na mňa. Robili sme tieto videá pre teba z lásky, akože všetci z lásky, kompletka, vieš, tak si to užij, alebo už si to užila s nami dosť dlho, aj keď ja až tak nie, ešte by som Gratulácia k tatíným narodeninám. Dobrý deň, hlasíme sa tu z všetkého lepšie tata, veľa všetkého možného, kamo, oslav to, uži si to a mazaj, všetko najlepšie. No, tak povedz nám niečo o tate. Ale kvôli komu? Kvôli tate, kvôli tebe tata, lebo ty si dobrý, veľmi dobrý človek a som rád, že ťa môžem spoznávať, že som ťa spoznal vôbec a prajem ti iba to najlepšie, čo môžeš dostať. Asi to bude len jedna vec, zdravie, ktoré je veľmi dôležité, ktoré za každým prajem každému človeku, ale vždy sa nájde človek,
ktorý je ako ty, že toho druhého podrží, takže prajem ti iba veľké, obrovské zdravie. Takže ahoj. Máme skúšku mikrofónu, áno. Funguje raz, dva. Takže, tata, všetko najlepšie k tým tvojim krásnym narodeninkám. Nech máš stále takýto krásny úsmev a ružové zuby ako my. Natála, všetko najlepšie. Krásnych 18 konečne. Oženeme sa spolu ešte. Tá. Ja ti želám všetko len to dobré. A veľa super zážitkov a hlavne zdravíčka. A to musím niekedy Natála, ja už toto prianie pre teba nahrávam už asi na tretí pokus, už ma to naozaj nebaví. Tak dúfam, že teraz si to už ešte vyjde. A chcem ti poprieť všetko najlepšie, veľa zdravia, šťastia a lásky, ktorú máš od nás každý deň, dúfam. A dúfam, že ťa budem stále vidieť s tým krásnym úsmevom, ktoré proste pre nás si bude úžasné slniečko. Čo nám vždy rozdáša také šťastie, aj keď je niekto smutný, tak pri tebe sa to proste nedá, vždy sa musí smiať. A dúfam, že sa na nás nehneváš, že sme to vymysleli takto s tou fake oslavou, lenže bol to Maťov nápad, takže zbije ho keby niečo. Ja v tom proste nemám. A dúfam, že sa ti bude páčiť táto skutočná oslava a hlavne toto video, čo sme pre teba nachystali. A dúfam, že ti to bude robiť ešte dlho spomienku, pretože máme ťa strašne radi a pre teba by sme spravili asi každý všetko, pretože si jedna veľmi dôležitá osoba pre nás každého a myslím, že v každom si nechala malú stopu, ktorú nikto už nevymaže, aj keď ja ťa osobne poznám možno tak 2 mesiace, ale tak strašne si mi prirástla k srdcu, že by som ťa asi nikdy nevymenila za žiadnu inú kamarátku. A za čo ti veľmi ďakujem, že som ťa mohla spoznať a dúfam, že ešte budeme mať spolu veľa pekných zážitkov, ako napríklad Kierchovský Budzogáň alebo niečo podobné. A je mi ľúto, že nemôžem byť teraz s tebou, pretože mi do toho vlastne už som mala dlhšie naplánované ísť do Bratislavy, tak dúfam, že sa za to na mňa nehneváš a dúfam, že si tú oslavu poriadne užijete, ako vy máte vo zvyku, takže ešte raz si prajem všetko len to najlepšie. Teraz povedz, tata, všetko najlepšie. Tato, všetko najlepšie. Prajem ti veľa šťastia. Veľa zdravia. Povedz. Prajem ti veľa zdravia. Prajem ti veľa zdravia. Šťastia. A nech sa držíš dobre. Nech sa držíš dobre. A nech si farebná aká si. Aká si morská? Farebná. Ešte raz, hej? Dobre? Stopneme tu teraz? Áno, tak v tomto videu už odznelo veľmi veľa pekných prianí, pekných slov a tak. Takže ja ti už len takto zablahoželám, že všetko najlepšie, veľa lásky, šťastia, zdravia a podobných vecí, bez ktorých je tento svet taký trošičku lepší. A tak. Napríklad dobré nervy s mamou, pevná ruka pri tetovaní a podobne. Aby ti vyšli tie priestory a tak. Sme práve pred Matejovou izbu ešte raz. Turisti nemajú. No ale tak viem, že keď chce mať poriadny, nepríklad. Tak ak to bude ho môj sák more? Veďo, oholil si sa? Ja tu máte, tak tu máte komplet eký tričulo. No kúrne, na mňa nekúkajte. Tričulo, gety. To má najdlhšie kusy. Rúžové. Takže to máš. A čum tie rukavice, kámo, to je originál. A
Ako od Matela. Homeless ples, ty vole, dávaj. Gargamel. Jedno ucho zakrmí. Daj mi jedno čučo. Daj mi jaké love, prosím. More, nemáš taký gold, please? Taký gold, please. Neveď, ale poďte. Keď si tak rýžnejší. No a tam dáme studená ako psi čuma. Ale veď práve to ide. Vieš? No to nie. Ale hej. Vidíš to? Zachytíš a prespustíš sa tam na tom. Naozaj? Vážne som sa ja na toto dal zase. Sme sa spúšťali. Ty plynu. Skoky v sude. Ja! Toto už nemohlo zostaviť. To bolo kruté. A toho Kuba skopal? Maj ho na... Nie, ten Neviem, veď on sa sám asi. Nie, polož ten súd normálne a že ak... Nie, ale polož ho do poležiačky a ty si do ňoho láhni dovnútra a potom sa odtiaľ iba vyvalíš. Takže proste voláhni si To dovnútra. piča, ja som nezobrala nabíjačku na kameru, kurva. Cigarety. Ak vám zoberiem cigarety, ja sa vyvalím. Aj ma ty priehraj. Aha? Keď kamerujem cez toto, tak má viac baterky, ako keď kamerujem cez ani. Niečo myslím ako text. Aha. To dá celkom význam. Poviem ti za 20 sekúnd. Tak zase sme tu pri natáčaní nášho, no... Fuj, kurva! Veď ešte si daj, chlipni troška! Nie sú tam ryby? Že by nám niečo povedali o tate? Asi pokapali z mojej brady. Pokápali v rybničku rybičky. Ďakujem, ma. Ukáž aspoň jednu kozičku, Maťko! Aj obe! Rybko ti ukážem, keď chceš. Máte tvrdkovky aspoň? Ja mám. Ty. Takže, tak práve. Narážajú. Ale chodíš do ryby s tou pečienkou tvojou hnusnou. Prečo točíš? Lebo sa nudím a nemám čo robiť a vy nechcete točiť. Tak ma to musí vytáčať. Roman, ideš s nami? Točiť porno. Ideme sa spýtať ďalšieho človeka, čo si myslí o tate. To zlé. Matej, existuj. Matej! Zbohačíme ho. Au, nechťa som si inak nabila aj rebra, som ti to zabudla povedať. Hanna, ty už keď spadneš, tak poriadne. Včera som nadrizol vlasy. Počkaj. OMG, WTF? Čo si myslíš o tate? Čo? O tate. O tate, počkaj. google.sk Tata. Jaj, to je ten super program na programovanie. To je dobrý. Sám myslím. A to tak dokrýva. Nadýchni sa. A ty slogátka si daj nápad. Nie. Všetko len to najlepšie, tata. Prajem ti veľa šťastia, zdravia. To líči. Ale cigaretu nemám. Nemáme cigarety. Ja mám v aute. V aute? V aute mám. A čo to ešte robíš? Odchod. Nemám kľúče. Tak ja skapem, dokým on príde. Na čo spravíme aj s vodnou? Kľudne. Tak ja chcem s vodnou. Hej, tak vidíš, no super. Kde som Čo? Ubelíme ďalšiu? Tak idem po cigarety. Natiaľ sa vyzhľadať. Výborne. Dám sa, len musíme sa prvať. Hlavne si tady tú bondu. Také noviny, keby ti... Saká došla. Ubalíme ďalšiu. Čo? No ja mám tiež tak. Ja mám No, že som doviezť, ak chceš. No ale má Dovezieš. zomieram. Čo ideš sa prihomať? Preboha, má vodičák? No.
Bohužiaľ. Myslíš, že to zvládne? Hej. No myslím, že hej. Veď pri najhoršom, No keby a ja si super, počujeme keď to čľub. bude, ale toto môžeme rovno spraviť aj toho Tomáša, vieš, No, dajme si presne. tú hudbu. Hej. A to bude super. No aj len ide o tento väzli. A potom mi aj pripáliš, hej? Hej, povedz. Aj tak čo si myslíš o tate? Máš cigaretku jednu, dádo. A čo si myslíš o tate? Pozor sa napijem piva. No, táto som ešte nepil. Ale môže byť dobrá. Taťko, musíš uznať, že si najlepší bezdomové. No, ale... Skús. Nie, toto smrí, toto skús. No ako... Ja tam ryby! Ja chcem rybu! Pozeráme sa na to. To sa volá potier. To sa šmikne. Aj svoj. Boha, mne tak, idem sa napiť, lebo skapem. Sú žubrinky. Ono sa ma to bojí. Ja chcem rybu. Ma zacháňu pár rybov. To je to zdá, začína pršať. Ryba, ryba, ryba. Ryba. Vieš to tam? Nevojdem sa tam. Ale vôjdeš. Vedej tam vojde. Čakaj. Dobre. Nevojdem sa tam. Musíš takto sa dať, tak? A nie tak. Ako? Práve, že musíš ísť takto, ramenami. Ako ramenami? Lebo, pozri sa, vidíš ako je doovalnatá, že takto sa ramenami zmestíš, ale takto nie, takto musíš dole. No mňa sa kolenám nezmestím. Tak daj ich na široko, nie? Ako ich dám na široko, mi povedz. Ja neviem. Tak musíš ísť do boku a nejako sa tak... Alebo iba takto, že budem spať? Hej, takto. Heba. Vieš, že budeš sa na čo? Najlepšie by bolo, keby ho vôbec nemal. Sa nakon trošičku, aby si rýchlejšie padol. Pomôž mi! Díky. Uciekajme! Čakanie už ho nám súde. Skoky v súde boha. Ja nepozerám ako pedíčku. Toto už nebolo. Alebo maj ho na... Nie, ten súd polož. Nie, polož ten súd normálne a že ak... Nie, ale polož ho do poležiačky. A ty si doň ho láhni dovnútra a potom sa odtiaľ iba vyvalíš. Takže proste láhni si dovnútra. Keď spadnem, to bude väčšia sranda. A to áno, ale tak by to tiež nebolo zle, že by ty bol... A bucho. Ešte mám jeden nápad, ale to idem radšej na trávu. Myslím, že není až taká meká tá tráva. Že to má byť tak, že ho vôbec nebude vidno a tak... Nasuňme to na ňo. No budeš ako ja. V pohode, ja som si pri jednom kotrmelci natrhol 2 brušné svaly, mne sa nič nestane. Pekne. Ktoré bolo lepšie. Ale to... Takže to má byť tak, že ho vôbec nevidno. Vidíš, ale to by bolo dobré, že odtiaľ na čo vyberáš. Vieš, asi si v tom súde a za ňou sa prevrátiš. Ja by som pivo nerozdiel. Alebo že na čo vyberáš, lebo... Budeš sa do čo pýtam a potom... Tu cigarety. Hej no. A iba zoberiem cigarety, iba sa vyvalím. A iba ty prídeš a ako rybu. A čo si myslíte o tate? Máš nejaké drobné na cigaretku. Alebo neviem, niečo vymyslím, nejaký text, počkaj. Nemáš nejaké drobné? Poviem ti za 20 centov. Povedz, dám ti 20 centov. Poviem ti za 20 centov. Či? Počkaj, ako sme to... Aj to pivo zapojiť ešte. No, ako ja sa prevrátim, vieš? A takto. A čo tak za pivo? Podáš mi pivo. No tak. Tátu som ešte nepil. A čo cigaretku? No cigaretku budem fajčiť už dnuka. Dobre. Lebo keby sa do toho zmestím a vyvalím sa tak a rovno... ty iba vyvalíš sa iba, že povieš nám niečo o Tatiati. O kom? Nie, že ak daj mi 20 centov a poviem ti. A nechceš radšej pivo? O No teda, napijem sa piva. Napijem sa z piva, tak schutí a že... No teraz nám niečo povedz o tate. O kom? Tak no, keď budem piť ešte, hej? Tak ja budem tak dlho piť, schutí. Zabehni ešte. Nech ma začal nakreslí.
Kaja? Ja mám pár záverov za kulisia našej skupiny. Ako sa máte? My sme Girl Adept. Áno, toto sú všetko členky skupiny Girl Adept. Áno. Nie, sú tam Už ste pripravené? Nie. Ona je zradkyňa, momentálne máme nezhody. Ale... Ja vám držím palce, aby vám vyšiel koncert. Budeme potrebovať veľa podpory, áno. Áno, dobre. Ďakujem za rozhovor, tak zatiaľ. Takže všetko najlepšie prajem a uži si to, maj sa hej a všetko naj.